Toto mladé chlapčiatko zvykne skákať na bicykli. A teda tak vysoko, že ja by som sa tam ani nepozeral, a on tam skáče. Tak, ahojte, bratia, pochváľuješ Kristus. Ako? Aha, blízko, dobre. Ja som teda tiež člen spoločenstva Dizmas, ale chodili sme aj s bratom, aj s tým Davidom, čo tu repoval, do väznic hovoriť o Bohu. A ja by som sa chcel s vami podeliť, že jakým špecifickým dôvodom a jakým špecifickou službou ma teda pán zavolal do väznic. A jak teda Brano povedal, ja skáčem na bicykli, venujem sa freestyleovej cyklistike a v podstate niekoľko rokov dozadu som odovzdal život Bohu a so všetkým teda jedno leto, bolo to pred dvoma rokmi, sme sa rozhodli, že celé proste budeme slúžiť a bude pre Boha. Ja som mal tiež nejaké svoje sny s bicyklom a tak, že budem skákať a boli tieto leta aj majstrovstvá Slovenska a ja som si povedal, že nie, že toto leto proste je pre Boha. A pán to celé tak zariadil, to je zase taký dlhší príbeh, že jak ma celé previedol a nakoniec som vyhral majstrovstvá Slovenska a celé sa o to pán postaral a potom prišiel Michal za nami a že my sme aj teda hrávame spoločenstve chváli a Michal povedal, že nechcete ísť do väznice, že ideme pre mladistvých, že tak my, že áno, že rádi pôjdeme, ale hovorí, že ale bereš aj bicykel. Tak sme teda naložili na auto aj bicykel, aj so všetkým, s hudobnými nástrojmi, šli sme do väznice pre mladistvých a robili sme tam takú show, pán to celé zariadil, aby sa to podarilo, že sme mohli prísť so všetkým do väznice a hovoriť o Bohu a svedčiť a využiť pritom naše dary, to, čo nám pán dal. Takže chvála pánovi, s tým som sa chcel podeliť s vami a pán robí úžasné veci a verím, že ešte väčšie bude robiť ďalej. Amen. Ešte amen. Amen. Ja ešte len poviem, že Filip prišiel na jednu súťaž, čo boli zhodokolosti majstrovstva. Čoho to bolo? Slovenska? Áno, áno, áno. Majstrovstva Slovenska prišli rovno po modlitevnom duchovnom čase, takže hovorí, že tréning síce bol, ale nie až taký. A viete, ako tam býva, tam sú vždy takí machri, ktorí teda Boha naozaj nepotrebujú. Oni prišli s tým, že sa pomodlili pred tým celým a odišiel ťa ako majster Slovenska. Tak je amen. To? Amen. Tak to bolo nejako. Amen.